Dobrý deň prajem. Dnes by som vám chcel predstaviť kotolňu firmy EasyFast. Je to poľská firma, ktorá vyrába takúto skriňu, kde v dolnej časti je ohrev teplej užitkovej vody a tu v tejto časti sú jednak expanzné nádoby, potom riadiaci systém a protimrazová ochrana. Protimrazová ochrana v tom, že ak máte vonku tepelné čerpadlo a došlo by k výpadku elektrického prúdu, tak táto UPS-ka dokáže 48 hodín pretekať voda tým tepelným čerpadlom, aby vám nezamrzlo. Stáva sa, že sú výpadky elektriky, ale samozrejme nestáva sa, že by boli výpadky nejaké dlhšie ako 2 dní, tých 48 hodín. A toto celé, čo tu vidíte, by vám mohlo nahradiť, a ja vám teraz ukážem to, čo máme my v inom systéme. Prečo? My máme teplné čerpadlo Akont, ktoré poľský výrobca EasyFast predáva pod svojou značkou EasyFast a on si vyvinul túto kotolňu k nemu a keď sme sa s ním stretli, tak my sme si urobili to pripojenie asi nasledovné. Za chvíľu vám to ukážem. Začnem tým, že aj my máme systém teplej užitkovej vody a to je náš boiler. Oproti tomu, čo ste videli v tej skrini len v spodnej časti. Potom máme tu na protimrazovú ochranu riešenú tak, že vo vnútri nám beží teplá vykurovacia voda a vonku nám beží glykol a to je samostatný okruh aj so svojou expanznou nádobou. Vidíte, že my máme tu na expanzné nádoby až 3. Vodný okruh na vykurovanie nám potom máme napojený na akumulačnú nádrž. To môžete mať aj pri hentom systéme, ale keď si pozrete, aká pracnosť a koľko potrubia tu máme urobené, tak môžete porovnať, že vlastne táto naša kotolňa je vlastne v tejto skrini. V dolnej časti máme my tu na tú teplú užitkovú vodu a celá táto horná časť nám slúži. Tam je 7 vstupov. Prívod od tepelného čerpadla spiatočka, prívod do kúrenia a spiatočka a teplá užitková voda, prívod, spiatočka a cirkulácia. Čiže toto všetko obnáša táto kotolňa firmy EasyFast, na ktorú vy si môžete napojiť aj iné tepelné čerpadlá, ktoré sa nazývajú hydroboxy. To znamená, že je to vonku jedna skriňa, ona vyrába vodu a dodávajú dovnútra. V čom spočíva výhoda tejto kotolne? Pretože ak máte málo miesta, tak si zoberte, že máte 60 na 60 a potom je to nejaká výška. No a to je celá kotolňa, čo máte doma. Ďalšia výhoda spočíva v tej protimrazovej ochrane, ktorá má táto kotolňa.